Krásne. Krásne. Samko. Samko, keď trafíš do lopty, musíš sa vracať. Ty sa nevraciaš. Raketa v strehovom. Za toto som dneska Tomáša tu pidlil. Tento to robil celý zápas posledne, čo hral ten prvý. Proste musíš byť pripravený. Strehové postavenie, ako odohrám strehové. Zhoda je zhoda. Zhoda. Nie. Tam. Samko dozadu, ak čiare. Uč sa tak. Budeš to potrebovať, ver mi. Časom, hej. Out. Ríško, nemôžeš pustiť raketu po backende. To je čo? To není backend. No tak. To je škoda, taký úder. Proste teraz je škoda to zahodiť. Proste teraz musíš makať. Ako? Ona je taká trochu, že sa hneď doláme. No tak je to z TZ-ky. No ideš, hráte. Poďme. Päť, 3.